D'Artagnan? Arshilův syn? Ano. Snil jsem, že jako on budu sloužit svému králi. Přidáte se ke kadetům a jednou možná budete mušketýrem. Film Traje mušketíry D'Artagnan mierí do slovenských kín ako najdrahší projekt v histórii francúzskej kinematografie. Je to romantický, dobrodružný príbeh, ktorý ľudia milujú na celom svete už takmer 200 rokov. Ja som mal možnosť vyspovedať hercov z filmu priamo v Paríži. Mušketiera Portosa si zahral známy francúzsky herec Pio Marmé. A mušketiera Aramisa herec Romain Duris. Ho môžete poznať z filmu Erasmus alebo Priatelia po španielsky. Je connais un peu Ibiza. Je suis triste que tu partes. C'est à partir de là. It's a pleasure talking to you. Je mi potešením s vami hovoriť, Pio a Romain. Film je neuveriteľný. Naozaj som si váš výkon vo filme užil. Obaja ste veľa jazdili na koni, bojovali a strieľali. Koľko prípravy ste potrebovali, aby ste dosiahli takúto úroveň a mali ste už predtým nejaké skúsenosti? Did you have any experience before? Je pense qu'on a travaillé à peu près 5 mois en préparation. Na tento film som sa pripravoval 6 mesiacov. Nie len v rámci jazdy na koni, ale aj bojových scén. Je ich 7 a my 3. Myslím, že sme 4. Vyžadovalo si to veľa práce a tréningu, pretože režisér mal špecifické požiadavky pre konkrétne scény. Úlohu mušketierov sme museli stvárniť realisticky, preto príprava trvala tak dlho. My sme sa naozaj stali v našich telách a mysliach skutočnými mušketiermi. Kvôli filmu sme sa stretli 6 mesiacov pred natáčením, všetci herci a režisér. Pracovali sme veľmi tvrdo a takisto sme sa veľa nasmiali. Medzi nami to vytvorilo veľmi silné puto a vzťahy a to bolo pre film veľmi dôležité. Čo vám pomáha dostať sa do roli? Je to vôňa, šaty alebo kulisy? Čo mi pomáha dostať sa do mojej úlohy? Nie som si istý, čo by to mohlo byť. Porozmýšľam. To je chytrejší, než mít strach. Sakra! Čo mi pomáha sa dostať do mojej úlohy je scenár, pretože keď čítate Dumasov román, už vtedy zažívate ten čas a atmosféru, pretože je dobre napísaný. Cez knihu som naozaj dobre pochopil, ako by to obdobie malo vyzerať a aké pocity by mala moja postava cítiť. A to naozaj pomohlo rozvinúť rolu Portosa. Ďalšou skutočne dôležitou vecou je skupinová energia a práca hercov medzi sebou. Keď sme boli na natáčaní, tak už kulisy boli obrovskou inšpiráciou, ktoré ma vtiahli do tej doby. Boli sme na skutočných miestach. Každý detail na scéne bol dokonale vytvorený tak, aby zobrazoval 17. storočie. Dokonca kostýmy, rekvizity, pamiatky. Všetko to bolo historicky presné a návrat domov bol vždy veľmi zvláštny. Zrazu sme sa opäť dostali do zápchy s autami. Žiadne kone. Občas ma z toho až bolela hlava. Bola to cesta späť do budúcnosti. Po dokončení filmu ste si zobrali nejaké suveníry alebo rekvizity. Áno, môj meč. Každý z nás dostal svoj meč. Romain, ty si si nechal klobúk alebo meč? Nie môj klobúk, ale môj meč. A tiež som si nechal 10 kg telesnej hmotnosti, pretože som kvôli postave Portosa musel pribrať. A mám pre vás oboch ešte jeden malý darček, a to malú historickú lyžičku. Toto je geniálne. Ďakujem, je to super. Ďakujem veľmi pekne. Sú inšpirované 17. storočím, takže ich môžete použiť na čaj alebo kávu. Geniálne, ďakujem veľmi pekne.